Joj, chlapci, posledný deň mi strašne blbne nahráva, nie z iPhoneu. Takže ja dúfam, že momentálne vidíte obraz, pretože kúpil som si taký program za 10 eur, aby som mohol natáčať spoľahlivo. Tak ja dúfam, že to je spoľahlivé. Buď niekomu vykrútim krk, poďme na to. Vítavím kopri špeciálskou partie z Boiler Stars, pretože práve pred chvíľou, pred pár minútami, pred pár okamžikmi vyšla konečne tá postava. Cože, kámo? O ktorej som hovoril včerajšom videjku, že už ju chcem konečne kúpiť a vyšlo k nej znova nejaké videjko. To si deláš srandu. Pozrieme si ja spoločne, dúfam, že to bude epičné ako od Melody. Uvidíme, ako na mňa zapôsobí táto nová postavička. Let's go! Tajomný, mysteriózny les. A z hlbín lesa vychádza nejaký zlodejíček. Kvitnú kveciny, mušky lietajú, kobotničky sa plazia, vyťahuješ ty vole flovej a robíš taký magický rituál. Čo z toho bude? Čo z toho bude? Oh! Však to je Cordelius. Ty Cordelius, môj obľúbený. Tože je jedna nová postava, počkaj, ale nie. Zalial kytku. A je to tu! Cordelius vytvoril novú postavu, jeho ženu. Wow! To je pecka! Ja to nechápu, co to máme, ísť tohle! Boha, však tento kábel mi nedočahne, ani budem tu hraňať kriplak. Chlapci, je to tu! Cordelius vytvoril novú postavu v tejto hre, je to jeho žena. A Cordelius je dobrá postava, jedna z mojich topkových obľúbených. Páči sa mi strašne, uzlavne tá jeho ulti na vyžako. Takže vkladám veľké nádeje do novej postavy jeho ženskej verzie. A je to nikto iný ako Lily. Trošku také nudné meno, nič špeciálske. 24! Pre Boha, to je zase cena. Za chvíľu budem platiť viacej do hier ako za najom, ty vole, týmto tempom. Čo tam máme v tejto oferke lukratívnej, luxusnej? Je tam New Blower, mytický Lily. Akože ľúbi sa mi tá mysteriózna hudbička pozadí. Nehajte ma teraz. Ale je taká málo akčná, je taká kľudná a pokojná ako táto postava nová. Nehajte ma prosím už na pokoj, ja si vychutnám pokojík dneska s novou postavou Lily. Máš tam dokonca k tejto oferke free zlato, free. Všetko celý život free, jak sa hovorí, preto kupujeme novú postavu mytického charakteru a poďme si ju rovno otestovať v tomto novom update z Rebrandle Stars. Update! Každý deň na tomto kanáli, až kým nedajú creator kód. Let's go! Nech sa ľúbi. To dobrý nahrávací program, že vždy keď mi otočí, ty vole, vždy keď mi otočí display, tak mi prerúči nahrávku. Ja to musím ako už poriešiť, bo ma je po 10 rokoch YouTubeovania, neviem natáčať. Nákup prebehol úspešne, penieži odišli úspešne, mám z toho celkom radosť. Dúfam, že aj fíni. A je tu nová postava New Brawler Lily, o ktorej píšu, že je to srdcový nerd. A je to totálna čarodejka lesná. Smed Lily po vedomostiach ju raz viedol do tajomných lesíkov, kde zastal nejaký incident so svetluškou a veľmi zvláštnou kvetinou. A to zmenilo jej život na nepoznanie navždy. Poďme si ju rovno, chlapci, otestovať. Koľka ty som na Slovensku? To zase to musíme dať, nie? To je klasika. Koľka ty som na Slovensku? S kvetinou? Kde je? Ja sa nevyznám v tých ksichtech. Pečený na spolu, to je ono. To bude asi ono. Boha, už 300 trofejí. Táto mám čo robiť, aby som bol prvý na Slovensku znova. Lily, rovno ako takto, bez okolkov, to takto rovno vymaxuj. Nebudeš sa s tým vôbec srať takto, jedno za druhým, koľko max level je tam. A pozrieme sa na gadžetky, je tu vaniš, škvrn a špiny mastno, ty sa zbavíš. Úplne zničené, skús tohle. Bielidlo? Ne, to je tekutý vaniš bez chlóru. Stačí nalít na skvrnu nebo přilít k pracímu prášku a skvrny i špína jsou pryč. A ty nádherné barvy. Vaniš, skvrn a špíny se zbavíš. Shadow Realm na 3 sekundy. Počkaj, teda čo mal ten Cordelius, nie? Ty sa teleportuje na Destination Impact, what the fuck, ja si dám ten vaniš. Bo chcem sa zbaviť skvrn a špiny. Skvrn a špiny sa zbavíš. Dáme damage, to je jednoznačné. A ešte možno aj gadget charge, celkom dobrá vec. Máme o jeden gadget viac, nechápeš. A Starfabrika je to spajky po teleportovaní na enemy. Ja sa viem teleportovať na enemy. Ďalší atak je od 1200 viac damage. 15% movement speed, kým je enemák, vie super charge. Radius. Ja si dám toto. Damage je základ. Už máme pokúpené a môžeme ísť pomaly aj hrať, nie?
Tu si daj ešte ten gear, ty dement. Výborne. Máme to už, ty vole, pošefované, ty vole, všetko. A myslím, že môžeme rovno hrať. Môžeme ísť rovno na to. Rovno na vec. Keby som sa tú hodinu nesral s tým, ako by ma hrávať obrazovku, tak už som dávno na Slovensku prvý. Teraz sa budem musieť strať o hodinu dlhšie. No, čo robí táto nová postavička? To sem zvedav. Jaké maličko strelí, ma jaký má taký bodláčik. Iba taký bodláčičok. Wi-Fi hra proti mne, ako vidím. Výborne. To mám radosť. Čo robí gadžetka? Že som normálne v tom Shadow Realm, my sa mám vlastne schovať. To je to isté, ako má Cornelius Ultrinu, tak ona tam vie ísť a schovať sa, tak to je dosť cool. A seká, ty vole, 106. Wi-Fi hra dneska proti mne. Dobre, poďme na Ultrinu. Bam! Oh, what the fuck? Co to bylo? To sa hrvieš, ale sa aj portneš k nemu, akože to je možno dobré, ale si predstav, že keď je 3v3 a niekoho zabiješ a rovno si u nich. Možno to skombinovať aj s tou vaniškou, vieš, akože teleportneš sa k nemu a vanišuješ. Ty čo sa usmívaš, dívaj sa. Joj, to jaký damage-os mám, to jaký damage-os má. Akože dosť dobré, tu je posledný. Bam, bam, síce má iba jeden náboj, ale je to do blízka. No to bola super ultra, Fifčo. Oh, what the fuck, co to bylo? Je to do blízka, ale má to damage jak... Ty vole, jak cip! Zatiaľ sa mi to rozpáči, poďme to popušovať! Tradície sú tradície a prvé miesta sú prvé miesta, víš ako? Keď som taký noobkom tejto hre, tak aspoň si chcem vychutnať tých mojich 5 minút slávy v prvom mieste v slovenskom rebríčku. Wi-Fi už je na mojej strane, už ma neprudí, tak poďme si to vychutnať. Poďme si vychutnať. Teraz to bude easy, teraz to je ľahké začiatku, ale podľa mňa to bude strašný problém, lebo to je do blízka. Teraz sú to boti, vieš, easy, ale čo poviem, ty vole, čo poviem, keď tam budeme mali hráči. Preboha, ten damage s tými 10 benzínmi, ty vole, vymazávam superov. Jak ho včerajšom videjku ma vymazal ten týpek, čo mal 30 života. Čo? Dívaj, Realm, a teraz čo ako? Haha, čakaj, neviem ani kam ísť. Akože je to dobré, keď chceš zdrhať. Ten Realm vlastne v kombinácii s tým gadžetom je tá postava celkom dobrá, lebo vieš sa infiltrovať niekam vnuká k superom. Sice ich nevidíš, ale môžeš dedukovať, kde sú. A potom ich zervieš tým bodákom do srdca. Poďme ale rýchle play again. Tie viny sa musia sypať. Ľúbi sa mi, že táto hra robí tú vec, že postavičky tak skupinkuje, chápeš? Jak v škole máte v triede skupinky, tak to isté robí táto hra. A táto proste sedí ku Corneliusovi, že sú proste aký rodinka, to je strašne cool. Bo ja musím ťa poriešiť na hrávanie obrazovky, bo mám pocit, že kvôli tomu, že teraz si vysielam obraz na komp, tak mi padá kvôli tomu Wi-Fi. Čo sa dosť dá hovna, akože hrá hlavne Bravel Stars. To sa mi z toho až zmenšujú Cars normálne. A zatiaľ akože proti botom to aj nebudem komentovať. Jo, tá ultimátka, že bum, rachteš ku nej a zerveš ju asi najsilnejším útokom na blízko zo všetkých brawlerov je celkom akože brutalitka. No, dáme si opening. Prepol som sa na dáty, snad to pôjde lepší. A pomá. Bro, toto je strašný damage, ja to nechápem. To čo vypustili za monštrum? Ja si užívam strašne ten damage. Ty vieš ničiť aj dva benzíny naraz, tak to je pecka. Po tejto hre si otestujeme aj zvyšné gadžetky, aj tú ďalšiu super powerku. Nech to máme všetko. Nech tá recenzia stojí za to. Ja som normálne recenzent postav. Divaj, El Primo, veľký bojovník, ty vole. Nezmôže nič. Nezmôže nič. To aj Michal Monšpan by lahol proti mne. To nefunguje teleport len tak? Na boxy? No, divaj, jeden hit, 6000. Akože není mi tá postava... Oh! Dopoviem, není mi tá postava až tak sympatická, jak keď vyšla Melody, tá prišla ty vole s veľkým štýlom. Ale akože, keď dostanem legendárku k novej postave, tak hneď ju mám radšej. Liri, si výborná, super. Legendárka, ak tentokrát spadne, tak tu mám lízatko a odstrnem si kus paličky a normálne ju zem. Zeženem ju proste, kus tejto paličky z lízatka. A otváram tentokrát túto legendárku, ty vole, je to možno, že vždy do videjka mi spadne, fakt mimo videa ho hrávam a nič. A do videjka ti spadne a otváram to piascu, túto piascu. OK, a je to tady, je to tady! To môže byť, no, 2000 zlatá, akože, no, tak ako, ja chcem už novú postavu! Nemá až takú energiu, jak tá Melody, keď píša, tá píša s takým štýlom, že to nezabudnem nikdy. Vyskúšame aj túto gadžetku, ktorá neviem vôbec, čo robí, neviem, čo je Flourish, ale odskúšame to a takisto dáme si aj Vigilance, pretože tam máš furt 15% speed boost, kým si v nejakom range tvoje superky. Čakáva to si vždy, nie? Poďme to otestovať. Kedy môžem použiť gadžetku? Ja musím dať ultinu, alebo čo musím spraviť? Teraz mi použiť gadžetku a mám čo? Toto je skomplikovaná postava, ty vole. Dívaj sa, ako mám superku. Aha. Aha, to vieš takto obhadzovať? To čo je? Ja som z toho zmečený normálne. To mi skúste vysvetliť do komentárov. Som zmečený jak hovno.
Každopádne všímam si, že ultimátku si nabíjaš, keď máš v tomto kruhu nejakého nepriateľa, to je klasika. To je dosť dobrá vec, co sa hodzí. A zatiaľ mi je sympatické ešte tá druhá gadžetka. Dívej, lebo teraz máš takúto ultinu, ale s tou gadžetkou máš obhádzovať si ultinu. A som aj celkom rýchly, to je ten boost. Ja je Flourish je ten názov superky. Takže tá gadžetka robí iba to, že bude proste obhádzovacia. To je úplne zbytočná gadžetka, podľa mňa to nekupuj. To boli vyhodené peniaze práve. A tá Star Powerka platí, že si rýchlejší iba ak máš v tej areji nejakého supera. Čo podľa mňa je lepšie toto. Lebo ako náhle sa teleportneš k superovi, to tvojou ultinou, tak máš lepší damage, čo vtedy potrebuješ. Takže najlepšie podľa mňa kombinácia toto s týmto. Plus daj sa ešte isto ten gear navyše, to strašne hodí. Na zdrhanie. A ten damage sa hodí podľa mňa. To si mi aj písali, že je to dosť dobré. Sme 19. Ten Maty ma tam sere už na 400. Treba zabrať. Vrátim sa k vám, keď budem vyššie trofeje, budem zapasiť už nie proti botom a poviem vám nejaké poznatky a tipy a triky od najlepšieho slovenského hráča z Lily. Áno. Dívaj, teraz prosím. No, tak to som tomu dal, no. Tak fakt sa vrátim radšej až potom. No chlapci, vraciam sa asi po dvoch hodinách grindenia poriadneho. Máme 600 trofejí a ten debilko, ja som zistil, že on je nejaký 30 na Slovensku. On strašne furt pušuje, furt sa mi vzdialuje, ale čo som zistil ešte okrem toho, že proste mi chýba 600 trofejí. Niečo na globále, celosvetovo som v top stovke celosvetovo, pre boha. To je už iný úletík toto, tam tí kreatóri ma serú hore a ja chcem také. A pomenať pár hier na vysokých trofejách a povieme si do toho ešte niečo o tejto úžasnej postavi, na ktorej mám 6 strik na 600 trofejách. Je to úplne epické, zničujúce. Je to ako nie až taká postava, ku ktorej by som mal nejaký extra vzťah ako k Melody, ale vie strašne ničiť a troliť. Na začiatku potrebuješ nabehnúť a získaš najviac benzínu. Strašne dlho trvá, kým benzín zničíš, potrebuješ až 4 strely, čo je strašne veľa. Snažíš sa dostať do stredu čo najrychlejšie, aby si zobral čo najviac krabíc. Keby dačo, máš 4 poistky. Tie gadžetky sú úplne ultimátne ukážkové. Tie gadžetky sú totálny game changer, pretože keď náhodou nabehnú a náhodou ti hory pod deťou, použiješ ju, schováš sa a je to tam. Takisto potrebuješ, potom ako zoberieš prvé benzíny, vidíš, teraz proste zdrhneš, potom ako zoberieš prvé benzíny, je tvoj cieľ na farmici, teraz tam v kričkoch vidíš, niekto je, vidíš, že tam niekto je, lebo farmíš si ultinu. To je teraz to, čo potrebuješ. Na vysokých trofejach nehráš až tak akčne, pretože tu sú silní hráči, tu skôr hráš tak šetrne. Máš zabitú ultinu, máš gadžetky. Ultinou proste skoro one hitneš väčšinu postav. To totálne zerváva proste. Silný hráč dokážeš zničiť, ľudí, čo majú o 5 benzínov viac, dokážeš zničiť, dokážeš s tým aj potrojiť hráčov na záver, kedy sa mi stalo, že tu som bol v závere hry tuto, týpek stal tuto na druhej strane a čakal, kým pôjde zóna. Ja som si dal gadžetku, obišiel som ho a zerval som ho proste, ty vieš strašne troliť s tými gadžetkami. Je to úplne ultimátne peckové a teraz díva sa šeskový týpek, vidíš, že je tam, bam a ideš. A je gadžetka. Vidíš, nevyšlo ti to? Tak prejde sa tu gadžetka, no. On zdrhol. Dobíjaš ďalšiu. Je tam v kričkoch, dobíjaš gadžetku. Treba využívať, že je to nová postava a veľa hráčov nevie, ako sa má chovať proti tejto postave. To si hneď ešte povieme. Nejaké tipy a triky, ktoré som si ja sám všimol. Už sa blíži koniec, 4 brawlery, už to budú trofeje isté. Teraz potrebuješ ten posledný doťuk na ultinu. Je tam. Výborne. Teraz počká, čo sa stane. Hej, tento gol predpokladáme skape. Teraz pome. Pome sa premiestniť semka k tomuto degešovi. Dáme takto, bam, bam. Bam, schováš sa, oni sa to ničia. Ty použiješ ultinu, netrafíš ju, lebo si idiot a druhé miesto môže byť. Je to strašne akčná, dobrá postava. Baví ma to za ňu, ideme hore. Je to akože pecka, taká úplne iná, proste taktickejšie, dobrýska, proste musíš celú hru tak sneaky, proste jak partizán sa plíži po kričkoch, zbierať tam proste tú ultinu a potom príde tvoj moment a urobíš ratatatata hajzle. No, čo je výhoda tejto postavy, že veľa hráčov nevie, ako proti nej má zápasiť. Veľa hráčov proste sa schováva iba takto cez bedňu, na druhej strane sa schováva pred ňou, pritom nevie, že ja si tým dobijam ultinu a potom ho proste zničím. Druhá vec, nechceš stať vedľa Lily, ktorá má nabitú ultinu. Nechceš, proste schováš sa a zdrhaš. To je proste skoro istá smrť. Teraz vidím, ak typek je v kričku napravo, je tu mačka, skáče po tebe, rýchlo sa schovaj a zdrhaš. Ty máš proste tie 4 žolíky, ktoré musíš používať proste. A zachránilo mi to strašne veľa hier a vďaka tomu idem tak hore a mám ten win streak, aký mám. Takže si to môžeš klamať super, proste oni vedia, že si v tomto kričku. Ale ty použiješ gadžetku a presunieš sa do iného, chápeš? A teraz ďalšia záchrana, to už je moja posledná, boha. Ajaj! Ty bol som unikol smrti o vlások.
Strašne veľa kreatívne zachránení Rita Gadgetka. Podľa mňa toto je najlepšia kombinácia, aká môže byť. Teraz pozor na túto posratú mačku. Neznášam tú mačku. Nevadí, Winstrik ostáva, to je podstatné, povedz ďalej. Takže využívaj gadgetky, sú takí žonglíkovia v show, dáme sa to strašne hodí podľa mňa. Čiže zachrániť Rit a pozíciu strašne veľa krát. Do toho moc nerašuj, možno sa oplatí rašovať okolo 300-400 trofí, ale potom už sa moc rašovať neoplatí. Radšej opatrne, šetri si tú ultinu do late gamey a potom to proste roztriskaš. Lily s ultinou je silnejšia ako väčšina postav, ktoré majú o 5 benzínovácej. Ja dokážem teraz pohode roztriskať niekoho so 7 benzínmi. A ďalej využívaj to, že veľa postav nevie, ako sa má správať voči tebe a pomáhať nabíjať tú ultinu, čo sa potom väčšine postav stáva osudným. A do toho využívaj to, že máš... Jaj! Jedna gadgetku a druhá k nabíjanie ultiny a tým pádom vieš zistiť, či sa niekto schováva v kríkoch. Využívaj gadgetku na trolenie ľudí, to je strašná pecka, to je aj zábavné. A hraj sa proste, bav sa, hraj sa. Hlavne trpezlivosť. Dívaj, no, máš nabité? Pozor, pozor, pozor. Ja moc nie som zvyknutý na tú mačku, ja moc neviem, čo ona robí. Lebo tú postavu ešte stále nemám. Teraz by to chcel nejaký kill, lebo je strašne veľa brawlerov ostáva. Vieš, že v tom kríčku naľavo je Spike, ideš sem a teraz vlastne nikto nevie, že si tu. Baví ma to strašne, ako načiatku ma to nebavilo, ale ako už sa tých 600 trofejách je to úplne také taktické až. Dívaj, oni sa pobijú a ty tam dojdeš s tou ultinou, hen, piperka a nemá nič. Tá sa nerovno zabiť, aha. Okej, je to 1v1. Bam, ďalších teraz ubere strašne veľa. Pozor, skrysa. Dobijeme sa, máme ďalšiu ultinu. On si nabíja tiež ultinu, tým nestojím v jeho... do strele. To som nevedel. Nevadí, druhé miesto môže byť. Je tam Winstreak 8. Boha, tento by už mohol prestať, Maty. Ja to ešte kus potrajárim, akože bají ma to. Na takýto trofej ja som ešte nebol, tuším. Či vlastne z Melody som dal 700, takže tu som ešte zvyknutý, hej? Čo som spozoroval za všetky tie hry, asi 3 hodiny, čo to hrám, že tá mačka je proti tejto postave akože celkom zničujúca. To je moja slabina. Tá mačka je vždy slabina. Tá mi skočí na hlavu a ja možno tak zdrhnem, ale potom už nič nespravím. Toto je ešte dobré, že pokrátiš si na načiatku tie benzíny a proste zdrhneš. Proste na špiálce tam dojdeš. Úplne na špinavčníka. Pokrajne sa zdrháš. Tá mačka je strašne opera, to sa teším, keď raz mi spadne. Alebo vyzbieram tie kredity na ňu. To bude pecka. To je proste zabijak jak hovno. A veľa musíš do toho celého pozorovať, čo sa kde deje, aby si vedel okašľať tých hráčov a rejdnúť keď tak ich kríčok. Lebo niektorí si myslia, že sú schovaní, chápieš? Nevedia, že ty vieš, kde sú, dojdeš tam gadgetov a proste po nich. Díva, teraz mačka to preskúmáva, ide sem, ja si tam gadget a tam, kde už bola, tam sa schovám. Poďme toto zervať, než sme na tom druhý. No, môže byť. Proti mačke si proste Winstreak 9. Pobojila 700. No a ten typek, čo je prvý, má 60 000 trofejí. Fakt on je top 30 na Slovensku. To neprepokladám, že ho niekedy porazím, ale hrávky ma to baví. No, pokradni si krabice v strede, to je klasika. A zdrhaj. Čo? Ja, že ultina ho zabije, nie, zbytočne trofej je dole. Občas fail, ale ako teraz som mal taký Winstreak vinou, že... Sa to zereba to. Vidíte, že som nebol opatrný, to je tá chyba. Teraz som omylom stlačil gadgetu, ja som idiot. To sa mi stalo druhýkrát, toto bola, nevadí. Už má celkom dobrý damage aj benzíny a zdrhák. Posli gadgetu zdrhneš, dobiješ sa, zbieraš si ultinu, to je furt to isté. Tento typek mi môže donatenúť trošku ultiny, áno. Treba pomaličky a isto. Tento typek si myslí, že na mne vyzraje. Dívaj sa. A? Potrebujem tú ultinu, strašne moc potrebujem ultinu. Ultinu, potrebujem ultinu. Tam vieš, že je typek. Ideš za ním? Nejdeš za ním. Tak, díky za ultu. A teraz to sa niekoho zničiť. Tohto. Poď! Proste one hit! A nevie ako proste a vypoho. Najhoršie, keď netrafíš tú ultu. Ja radšej väčšina autoaimujem, bo to je otras. Ona je celkom rýchla tá ultina, väčšinou trafíš. Dívaj, a hneď si druhý. Skúsime ešte pofarmiť tú ultinu. Ona aj nevie, ako mi teraz pomohol, typeček. Škoda, že už nemám gadgetku, jaj! No toto je rip. Nevadí, to bude vidieť sa na svete, boha. Teraz využívam strašne, že v tomto móde showdown je strašne veľa krabic v strede. Dívaj sa, už máš 6 rovno v úvode. Keby sa naša dostávala, máš purgadetky. 7. Toto by malo byť druhé miesto aj prvé. A nehambi sa čakať v tom kríku proste, to není hamba. Nech sa pobijú, ty si dobrýska, ty nemôžeš behávať. Ty musíš byť ten partizán, čakať na svoju obeť. Jak v bratislavskej Petržalke za panelákom o 2 v noci. Dávaj buksu, lebo ti jebne núž do krku, tu bangokár. A pozoruj okolie a využívaj to, že máš stále 4 gadgetky. Napríklad tu vidíš, že Dynamo je schovaný, ideš k nemu na návštevu. Dívaj sa. A bam! A nevie, čo stalo! Najlepšia vec! Pozoruj, vnímaj a nič! Dívaj, tam je schovaný ďalší. Ideme za ním. Niekde tu by sa mohol nachádzať. A dívaj. Skončil. Proste takto musíš. Je tam aj opičák, toho sa bojím. Bam! Jak nič! Dobi si ultinu, kľud. Ja si počkám. Kto si počká, ten sa dočká, jak sa hovorí. Bam! A easy win.
Easy win. Boom. 671. Čo si? Čo si hrá so mnou Vajčak? Slovák. Vajčak, ja skapem. Že Vajčak. Pozdravujem, ak náhodou kúka, tak pozdravujem. Diva, nikto nechaj do toho stredu. Dúfam, že Vajčak prežije. Zatiaľ som nevidel, že by skapal. Diva, zas úvod hry a už máš 6 krabíc. Teraz nabíjaš ultinu pekne krásne a máš stále 4 gadgetky. Tam je Vajčak. To je Vajčak. Vajčak. Čau, Vajčak. Vajčak. Ja ho nebude zabíjať. Myslím, že ma pozná, ja neviem. Ja odpadnem. Vajčak. To sa mohlo stať. Ja zdechnem, ja ho nechám. Bám, tohto zerví. Nabiť útrinu treba. Schovaj sa, schovaj sa. Doraz ho a Vajčak. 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 Myslím, že máš to zervať, alebo čo robí? Vajčak! On mi dáva vín! Je Vajčak! Najlepší typek! Veľký hype Vajčakovi do komentárov! Vajčak, kľaňam sa, ti si najlepší! Jak si ho môže byť do priateľov? Ja ho chcem za frienda! To sa mi prvýkrát stalo, že som videl Slováka! Jako možno posledný quest? Napíš mi, Dane, prosím ťa, ja sa nebude pridám! Wow! Zdravím hlavu, pecka! To mohol takto vychytať Vajčak jeden! Milujem! Topkový týpek! Wow! Vajčak, ty ostávaš legendou mojich Brawl Stars videí. Mohol to tak ísť, zrovna mi dva na posledný. Ja, ty Vajčak. No dívaj, máš na malé zdrhať proste, nebojíš sa toho. Toto je postava, ktorá má 4 životy. Joj, teraz som sa pomýlil, som omylom miesto. Ježiši, ne. Dobre, ja som miesto gadžetky stlačil ultinu, ale vyšlo to. Nejakým nedopatrením stále žijem. Čo je ešte zradné proti tejto postave je Dynamike. Dynamike je hovado, lebo on keď teda tú gadžetku a stúne ťa, tak si rovno skončil. Si môžeš pískať. Moje to mačka, touto bude boj o prežitie. Aha, vyšlo na istotu, ale ja som inám kričku, ty špina. Jaj. Aspoň som mu zabil. Boha, zrušila mi oné strik. Ojoj, týpek sa prepadol. Skúsim potrajhariť a vrátim sa k vám, keď bude dačo významné. Ja neviem, do akej krajiny išiel ten typek, ale práve ma oslobodil. Mati, ďakujem, ja neviem, či to bolo Čech alebo čo. Asi sme urobili Čech, pretože prvé miesto, 730 trofej, mňa urve. Globálne je to 73. miesto. Teraz taký win som dal, že odpadol som. Nedá sa kúkať replay, ale normálne som porazil typka s 11 benzínmi a som mal 0. Bolo to tento, ja neviem, teda, jak sa mala tá postava, proste ten tlustý krokodíl. Mal 11, ja som dal ultinu, bam, podcenil ma, sami sem ja emoty tam dával. A ja znova ďalšiu ultinu a dorazil som ho, je to tam. Fú, ale pušnem, že ste to vy, 750 trofej, prvýkrát v živote. Ha, 5 win streak, bomby si s tým idem. Ideme si ukázať high profi gameplay, aký tu ešte nebol na tomto kanáli. 750ka Izrael, prvé mesto na Slovensku s obrovským náskokom. Fú, dopotený som jak prasa. 11 benzínový týpek proste lahol. Lebo ma podcenil, proste podcenil novú postavu. Nevedel, čo ho čaká. Len teraz prosím, žiadny fail, drž si ten streak. Ja s týmto hrám jak polovoch, ty vole, sa to postavou. Joj. Ajajaj, horí mi kus, podriťou mi, a... Chápeš, zapne nahrávanie a všetko sa dosere. Vrátim sa na bitku 750 trofejí. O pol hodinu. Vám, chlapci, veľmi jednoduché, 740 trofejí. Pomeň jeden vín, teraz vín, prosím, teraz vín. Takisto ako túto hru proste. Trpezlivosť, jak sa hovorí, kveciny prináša rúže. A o tom je táto postava. O kvecina a rúžu mám na hlave. Poď na to. Prvýkrát 750 kramom účte. Fimčo kľud, doraz to. Bez stresu, no stres, tak odraz. Také play dávam jak normálne Bravo Stars boh, normálne karmiu tak na nás toho, že mi naráža na spodok stola. Len žiadne habaňu, ja vždy keď prosím zapriamať a čanie sa mi dejú sračky. Kľud, nabí si ultinu, pohodičke. Tak, opatrne, nikam sa nenáhali. No, som vychytal opičáka, špinavého. Tak treba na nich vyzerať, jak sa říká. Treba na nich vyzerať melódy, teba som vymastroval, viem presne ako na teba, ty špina. Nabí mi tú ultinu, ďakujem. Super, tuper, potom by som mohol, teda počkaj. A bám, ja som idiot. Nechoď proti mačke, nenaučím sa nikdy, ja furt proti mačke prehrávam a furt do nej idem. Chlopci, 747, posledný push, prosím. Teraz som na druhé miesto, sústreť sa, tam stačí proste, dať stačí ti. Teraz aj nejaké štvrté miesto, aby si to mal. Aj štvrté, winstreak 2, ti dajú trofej, plus 2, prosím už. Som to zabil pol dňa. Tak 3 hodiny to nám dokopy, 3 a pol možno. Ja už vidím rozmazanie normálne, ja už nevidím na display. No po 4 benzíny, 7 ostáva, to by som mohol. Strašne dostratí s ľudia na týchto trofejách, si všímaš. Potrebujem ultinu nabiť, niekto mi ju nabíte, prosím vás. A?
Ježiši Kriste, dostaral som sa. Ja si počkam, ďalšia mačka ide. Boha, same mačky sú tu. Dobí si ultinu, pekne, už to dobíjame, už to dobíjame, už to budeme mať, už to máme, výborne. Toto by som mal dať. Toto je strašne o tímovaní, krútení sa, taktický súbojoch, úplne že brutál. Máš dva životy a ultinu. Do mačiek neútočím. Bam, dobré. Bože, toto je strašné, to je nás 5, hen ten má hyperčarčku nabitú. Krútia sa jak hovno v záchode sa krútia všetci. Už sa zabite, netimujte fúr. No. Keď náhodou pôjdu po mne, tak dám si gadžetku. Teraz, dorazte sa prosím vás, a je to tam! Je to tam, vybila sa kamera, ale je to tam, predstav si mu nadšený výraz. Natešený, po dlhom trápení, rank, tier 25. Pane Bože, o môj Bože, rebríček, prvé miesto na Slovensku, globálne 67. Pane Bože, dobrá postava to je, dobrá postava, to musí byť to dobrá postava, keď som sa nám na Slovensku s náskokom tým bolo 300 trofejov. Chlapci, ďakujem, že pozeráte, odoberáte, lajkujete, podporujete ma v tejto sérii, motivujete ma, pušovať to ďalej, dneska extrémne nás trofejí. Dajte mi, ako sa vám páči nová postava, ak sa páčilo videjko, lajky, odbere, ziláčky, pozdieľajte to všetkým svojim spolužiakom, že aký som dobrý, máte krásny deň, nezabudnite hip Vajčakovi, čus. Fú, toto bolo jedno z najnáročnejších natáčaní Bravo Stars, ale som nadšený je vdevať.